No potom prišlo obdobie slovenského štátu. Zás sme chlapci, kde boli vojaci, tam sme boli. A v tom období vládla Hlinková garda a boli sme zvedaví. Keď pochodovali, viete, pre nás to bolo dačo vojak, uniforme. No, čiže nám to imponovalo. A mali sme aj tu suseda, ktorý bol šéfom Hlinkovej gardy, už je dávno nebohý. Ale spomínam si na to. Potom prišli nemeckí vojaci. Aj k tým sme chodili. V škôlke napríklad mali kuchyňu a varili im tam Ukrajinci. A my, jak deti, sme chodili k tým Ukrajincom a dávali nám taký sušený, sladený chleba. Tomu sa hovorilo cvibak. Tak. Hej. A oni tam mali kuchyne pre armádu, no a vyvárali a tí vojaci nemeckí, čo boli na Slovensku, tak v Krompachoch, tak tam chodili sa stravovať. Ale my sme vždy boli. Potom, čo sme robili? No nemali sme žiadne vzduchovky. Mali sme tzv. Gumopušky. To malo parožky a na tom dve gumy a handrička na koncu. A do toho sa dal kameň, jak taký prak. A to sme vedeli fantasticky s tým narávať. To sme odstrelili vrabca. No a samozrejme, že pri týchto hrách došlo aj k úraze. Trafili sme jeden druhého. Ja som suseda trafil tu pri Lenkinom dome rovno do hlavy a odpadol. A poplach bol a mamka ho na vozíku viezla k lekárovi. Takže, ale neboli to také nebezpečné hry. No, ale ja som mal ešte s jedným susedom veľký sklon k zbraniam. Rozumiete, k nábojom. No, keď prešla fronta, my sme, ten pán už je dávno mŕtvý, môj starší, jak ja, sme išli na Sľubicu. A sme tam zberali patrony, čo boli potratené. A dole, jak pán Hedvík býva, tam bola záhrada, my sme tie patrony nabíjali do stĺpu. A klamrou sme potom trepli mlátkom a to strelalo. Dávali sme ich do ohňa, tu hore pri cintoríne. No, nemali sme inú zábavu. Našťastie nikto neutrpel žiadne zranenia. V tej ľudovej škole, keď zahučali sirény, tak nás púšťali domov počas vojny. Čiže sme tu utekali zo školy. A my, jak žiaci, vždy len čakali, kedy už tie sirény budú hučať, že utekáme domov. A už sme mali voľno, nebolo to ani riaditeľské, ani učiteľské, ale poplachové voľno. No a tak sme žili. Predstavte si, že v Tehelni mali Nemci sklad pneumatik a my, takí sopliaci, sme dokázali vojakovi, ktorý strážil Tehelňu nemeckému, ukradnúť dušu. Oni mali také špeciálne duše, kvalitné, aby sme to narezali na gumopušky. Neviem, keby nás bol chytil, čo by bol s nami spravil. No to takto sme žili, ale snažili sme sa aj študovať. Viete čo, mal som kolegu, profesora z Spišskej Novej Vsi a hovorí: Janko, počúvaj, ty si starý pedagóg. Povedz mi, boli sme menej zaťažovaní, ja neidem nič schvaľovať, ani riešiť nápady. A hovorím, ale všetci skoro chlapci, rovesníci pokončili vysoké školy. Dneska sú preťažovaní v škole, dneska ich učia to a nás neučili to. Ale dnes tvrdím, že viem viac, ešte si pamätám, za to, že mi pamäť slúži, čo nás učili učitelia. Učiteľ bol Bohem. To som sa neopovážil prísť domov a povedať, že učiteľ mi dal facku. Neopovážil, lebo by som bol dostal od maminy takú druhu, že by to bolelo oveľa viac. Vystrajali sme napríklad, keď som chodil do gymnázia v Spišskej Novej Vsi, boli chrípkové prázdniny. Neviem, či to teraz funguje. Boli uhľové prázdniny. V škole sa kurilo do kachlí železných
sa prikladalo cez vyučovanie. No a keď sme chceli mať nejaké voľno, tak sa vymysleli prázdniny uhľové. Škola nemala uhľa, alebo sme boli chorí. Keď neprišlo pol triedy do školy, do gymnázia, tak boli prázdniny. No a samozrejme, že to malo aj následky. Spomínam, podmienečne vylúčený z gymnázia, bo som 2 týždne nechodil do školy a to nebol som sám. Mama, keď dostala list od riaditeľa, že nechodím do školy, tak dostávala záchvaty. Hej, a musela ísť do školy, povedať, však on chodí každé ráno. A ja skončil v Olcanove na skalách, sme sa hrali na Vinetu už vtedy a Olčetren, hej, po skalách. No to takto, Lotrovina na Lotrovinu. Ale sme skončili tie školy. Učiteľa sme si a profesora vážili, pretože ale to bola vždy osobnosť. Tak som prežil to obdobie, až keď som sa znova vrátil do Spišskej a nielen ja, aj ďalší moji rovesníci, pretože sa prijal zákon o jednotnej škole a už neboli 8-ročné gymnázia, ale boli 4-ročné. A vytvorili sa 9-ročenky. A tá 9-ročenka bola v tej škole, kde bola donedávna hudobná škola, kde je Altan. Tam sme chodili do školy. Aj tam sme navyvádzali. Ale to boli detské hry. Neubližili sme nikomu. Pomáhali sme. Musel som s mamou chodiť sušiť seno, vyberať zemiaky, vyvážať maštale hnoj. To bola bežná práca a to bola celá ulica taká. Chudobní ľudia. Chudobní, ale pracovití. Po vojne napríklad bol tu hlad, pretože tie obdobia poľnohospodári nemohli pracovať. Pamätám si, že sme nemali už múku na chlieb. Nemali. Otec, keďže robil kolára pre povozníkov, kolesa a tak ďalej, zohnal povoz a z Krompach išli do Trebišova s koňom kúpiť múku. Neviem, za koľko dní sa vrátili, keď to koník cúpkal do Trebišova. Takže tak to bolo. V ktorom roku ste sa narodil? 36. 1936. A narodil ste sa v tomto dome? Nie. Narodil som sa v dome mojich starých rodičov. To bola jedna izba kuchyňa a jedna izbietka taká malá, kde bolo zvykom u starých rodičov, že novomanželia, keďže hovorím, že ich bolo 13, dostali do prenajmu po svadbe tú izbietku. Aby tam chvíľku bývali, kým sa o niečo nezadovážili. A bola to veľmi mokrá izba. Ja som tam chytil zápal pľúc. A pani doktorka, ak som spomínal Litmanovcov, ja som mal pol roka. Vtedy, keď som ten zápal pľúc tam chytil, a pani doktorka Litmanová, to je od mamy, viem, že povedala, ak do rána prežije, bude dobre. A už horeli pri mojej postielke sviečky. A prežil som a dneska mám 90. No, takže tak to bolo. A v tej izbetke sa vystredali všetci, ktorí sa poženili, povydávali, bo prvé bolo to. No tak na tejto ulici som sa narodil. Potom, keďže tú izbietku bolo treba uvoľniť pre ďalšieho, čiže prišla ďalšie otcova súrodenci, ktorí sa oženil alebo vydal, tak moji rodičia si prenajali tento dom. Zaujímavé tento dom bolo v tom, že majiteľom domu bol človek, ktorý bol elektrikár. On jedný z prvých na tejto ulici mal zavedenú tú elektriku. No on ale bol v nemeckej strane, čiže potom, keď bola tá kolektívna vina, vysídlenie, tak odišiel stať aj zomrel a už ďalej o ňom nevieme. Nebol to veľký nájom. Hej.
to ja už ani neviem, koľko to moji rodičia platili. Ale to bol starý dom. Ja som našiel v tomto dome, keď som prerábal, jednu mincu. Len neviem, kde sa mi stratila. Tá minca mala ročník 1894. Čiže asi jak tá Banská ulica bola budovaná, bo to tak hovorí história, že to je jedna z najstarších ulic, Krompach a Banská, pretože tu boli na Slovinkách a Krompachov Banici. No tak my sme tu bývali. To bol starý dom. To už ja chlapec, dodnes si na to spomínam. V zime napríklad na stenách bol ľad. Viete čo? Pretože mama varila v kuchyni. To teplo sa rozšírilo do ďalšej izby a ráno bolo na stene ľad. Lebo vtedy boli väčšie zimy. Vtedy bežne 30 stupňov bolo. Ale vaši rodičia si ten dom najprv prenajali a potom ho vlastne po akomsi čase odkúpili od toho majiteľa. To je trochu ináč. Viete, pretože som hovoril, v rámci vysťahovania alebo presídlenia Nemcov musel odísť aj tento pán Scholz. Hej. A štát im tento majetok, ktorý mali, zábal. Čiže im ho zobral a potom v Gelnici bol okres, tam bol okresný úrad. Pamätám sa, že mama chodila dlho na okresný úrad, aby sa k tomu domu dostala. Čiže moji rodičia potom tento dom kúpili. Keď vám poviem za jakú cenu, za 3 000, pamätám si 3 000 korún. No to bol starý dom. Moji rodičia potom začali ten dom prerábať, lebo ináč by sa tu nebolo dalo žiť. No a ja som ho prerobil tak, aký je teraz. Koľko v tom čase taká bežná rodina mala detí? 4-5 najmenej. 4-5. Áno, to boli početné rodiny. To nie je teraz, že jeden. To keby som tu začal, mnohých si pamätám, ktorí žili, to 4-5 detí bolo. No, že môj dedo mal 13. No, to, aj také rodiny boli. A museli v tom čase ľudia sa pozerať na ten rodinný rozpočet, aby si mohli alebo nemohli dovoliť to ďalšie dieťa? Pozerali sa ľudia? Vtedy sa na rodičia to nemyslelo. Nie. Absolútne nemyslelo na to. Vedelo sa, že keď príbudne ďalšie dieťa, treba ho živiť. Hej, preto hovorím, to boli takzvaní kovorolníci, že chovali prasata, chovali krávy a tým sa živili. Ináč by neboli prežili. Nikto im nič nedal, žiadna podpora. Nikto nič nedostal. Máš 10 detí, žijú. A takto, ale poviem, sa živili aj naši Romovia. Ja som mal kamarátov Romov, ktorí tu bývali nad nemocnicou, nie tí hore na kopci, bo tí hore na kopci prišli z Hálne, zo Sezu, ale to boli slušní ľudia. Slušní ľudia odišli do Čiech, vrátili sa tu, prišli ma navštíviť. Ja kamaráti, hrávali niektorí aj futbal za Krompachy a dobrí futbalisti boli. No čiže to bolo také kamarátstvo. Vedeli sme, že sú Romovia, ale nikdy kúpali sme sa, možno nepredstaviteľné, v Slovinskom potoku. Tam, jak je most nemocnice. Tak sme žili. A keď vám poviem, som vám už hovoril, jak sme sa kúpali. 6-roční chlapci bez trenýriek, nahý. Sme lietali tam, čo by dnes ani jeden chlapec nešiel. No ale zrobili sme si hať a tam sme sa kúpali. Až neskôršie sme začali chodiť celá komunita chlapcov tu, hlavne chlapcov na Starú Mašu sa kúpať. Aj máme príhody, kde sa chlapec utopil na Starej Maši. Ja som sa topil. Zachránil ma strýko moje s kamarátom. Stará Maša bola náš akvapark. Ja sme tam chodili ku hati a skakali sme feješe. Neviem, viete, čo to je? Šípka. To je feješ po našom. Ale hovorím to kúpanie v Slovinskom potoku. Nahý chlapci, dievčatá do tých takých 6-7 ročných a v háti sme sa kúpali. Hovoril ste, že každá rodina niečo chovala, aby sa uživila.
existoval aj taký nejaký výmenný obchod medzi rodinami? Dajme tomu, keď vy ste kozu nemali, ale kozu mal sused a vy ste mali sliepky, vymenili ste si, dajme tomu, kozí syr za vajíčka? Alebo... Ani nie, pretože každý si dokázal dopestovať to, čo potreboval. Hore to, jak sú záhrady nad domami, tak tam boli lúky, tam sa kosilo, tam aj inde sadili sa zemiaky. Taký, neviem, že by bol taký výmenný obchod. Každý bol tak dosť sebestačný. Nechcem povedať, že ja neviem, mama zo susedov si nevymenili vajíčka, bo ona nemala vtedy, bo nenosili sliepky vajca, že im nedala. Tak sa mi núka teraz otázka, čo sa vlastne chodilo kupovať, keď ľudia boli sebestační? No, chodili sa kupovať, tu sme mali susedstve obchod, chodili sa kupovať základné veci. Múka, cukor, soľ. Masa nekupovala, lebo každý mal bravčovú masť doma. My sme žili len na bravčovej masti. Keďže sme mali kravy, a nie my, ale všetci tu ľudia mali maslo s obsahom tuku aj do 5%, keď boli dobré kravy. Ale spomínam na to, nekrmili sa kravy na siláži. Dnes, keď idete, a už teraz nechodím autom, ale keď som sa dostal za vlečku, ktorá mala siláž, trebalo skapať. To krávy nežrali. My sme krávam dávali zemiaky, slámu nasekanú, takzvanú sečku, otrúby a krávy mali čisté mlieko s vysokým obsahom tuku. Krávy ráno na pašu išli umyté. To sa nestalo, aby bol niektorý majiteľ kravy, doniesol pastierovi špinavú kravu. To sa nestalo. To krava bola vyčistená, umytá aj napriek tomu, že vody nebolo. Ale ľudia si to zvieratko veľmi vážili, pretože tá krava vlastne bola ich živiteľom a keby nemali tú kravičku, jednu aj dve, tak tie deti neuživia. No a deti museli pomáhať. Ideme zberať zemiaky, tak sme išli všetci. A spomeniem ešte, najťažšia práca, viete čo bola? Ukladať seno pod padavu, pod strechu. Neviete si predstaviť plechová strecha, alebo eternitová, alebo šindlová, na ktorú svietilo slnko a vy bez košele tam ukladáte seno. To štípalo, svrbelo, slzili nám oči. To bola najťažšia robota. A neviem, či viete, ale v dnešnej dobe prišiel taký trend, že bravčová masť sa začína znova používať, ale nie len na varenie, ale ako kozmetický prípravok. Áno. Tak sa chcem opýtať, či to niekedy bolo zaužívané medzi ženami, že sa natierali s tou masťou, keď, dajme tomu, pracovali na poli, aby vlastne sa opálili, alebo aby nemali suchú pokožku? Viete čo? Bravčová masa používala na všetko. Keď vás zabolela noha, tak ste si natreli bravčovú masť. Nemali ste Dolgit alebo jaké krémy proti bolestiam. Bravčová masť. A keď nie, tak sa prikladali bylinky. Potom už neskôr sa robili liečba kostihojom, ktorý sa nastruhal korene do liehu a máme ho aj teraz ešte, kde sme si mastili nohy, keď nás boleli. Vtedy nás ale nepamätám, že by nás bolo dačo bolelo. Takže v tom čase ľudia neboli tak naklonení tej liečbe tými liekmi, ktoré sú v dnešnej dobe. No, ja vám poviem, že v čom je problém. Keďže životnosť ľudí sa dožívali krátkeho veku, tak bolo menej ľudí chorých. Hovorím vám, keď sme videli ženu tu na ulici v 60-ke, sme hovorili, že stará babka. Dneska žena v 60-ke. Čiže skôr zomierali. Preto som hovoril, že boli výnimky, kde niektorí ľudia žili dlho. Môj dedo žil do 84, ale to po 60-ke zomieralo všetko. Viete?
Aj tá medicína bola na nižšej úrovni. Aj bolo menej lekárov. Bol obvodný lekár, jeden a ten liečil všetko. Ale čo si myslíte, že bolo takým tým hlavným ako keby dôvodom, prečo ľudia zomierali skôr, keď vlastne žili zdravšie, ako sa žije dnes? Žili zdravšie, to je pravda. Ale problém bol iný. Viete, že tí ľudia boli upracovaní. Tí ľudia boli udratí. Keď moja babka mala 13 detí, tak si viete predstaviť aj 2 kravy. Viete čo? Ráno rodila a po obede dojila kravu. Neviem si predstaviť. No vidíte. Čiže tí ľudia... A potom, viete, bola tu cholera, boli ďalšie, neboli lieky, osýpky, zoberali deti na osýpky, čo všetko vymizlo. No ale hlavne, ja si myslím, že hlavne lekárska starostlivosť nebola taká vyspelá a ľudia boli strašne urobení. Keď ste pozreli na ruky môjho deda alebo starej mamy, to vydraté a vydraté.